Môžem začať? Áno, môžeš. Tak chrobákov a motýlov som sa ja brat dostal tak, zhruba, čo je 8-9 ročný. Sme raz čakali na propeler v Bratislave, čo chodil do Petržalky, loď, a tam lietali chrústil. A sme chytili a obzerali, bože, aké je to pekné a to a to. A trošku nám to tak zaimponovalo, tak sme často chodili na Devinskú kobylu, vždycky zo Starého Mesta, a tam sme začali chrobáky a motýlov tak chytať, pripnúť ich, prišpendliť, ani sme ich tako nerozprestierali, náchodiť. A potom, neviem, či mňa, či brata napadlo, to už neviem, že poďme skúsiť ísť do muzea, že či tam je taká preparátorská dielňa, že či by nám dačo ako neporadili, že ako to zabiť, ako to preparovať, ako sa dostať k tým, my sme to vrali špeciálnym špendlíkom, lebo v tej dobe, tých 65. 66. boli také dosť tie špendlíky akože vzácnosť. Tak sme išli raz a tá pani povedala, že tam preparuje pán Okáli, ale že on je tak kde mimo, že je tak neviem, či bol v Afrike, či kde na takom zbere pre múzeum. Že on sa má vrátiť na druhý týždeň, aby sa o 2 týždne zastavili. Tam sme sa zastavili a ona za telefón zdvihla, že je tam. A on prišiel vlastne výťahom dole, lebo on vlastne išiel z depozitu a do depozitu mohli chodiť len zamestnanci. A vždycky, keď takto išiel do depozitu hore v Národnom múzeu v Bratislave, tak musel takto prísť pre ňa. Tak pán Okáli vždycky prišiel a my sme boli takí fakani, 12-13 roční. A on nás viezol hore a najprv nám len zbierky ukazoval. A on už vlastne asi poznal, že čo môže deti zaujímať, tak nám tie najväčšie chrobáky, najväčšie motýle ukazoval. My sme tam hýkali ako krupínske somári. My celí boli unesení z toho, ešte sa mne aj snívalo do rána, že čo som všetko videl. A sme si s ním dohodli, že či môžeme aj prísť o týždeň. A potom sa to stalo takým, keď nebol na cestách, na tých expedíciách, tak vždycky sme tam každý týždeň chodili k nemu, sme sa dohodli, kedy máme prísť a okolkej. A on sa nám už venoval, dal nám aj pár špendlíkov, aj staré krabice, čo vyhadzovali, čo teraz ma mrzí, že som si mohol zobrať viacej, lebo to boli ako knihy také hrubé a tak sa otvorili a na obidve strany sa pichali chrobáky alebo motýle. A dal nám aj pár špendlíkov a sme pozerali a povedal, že to sú také vzácne historické špendlíky, ale že oni teraz musia pichať na predpísané špendlíky a tie staré špendlíky, čo nám dal, nedal nám ich veľa, ako 20 kusov, že sú strieborné. Aj hlavička bola taká ako záliatá, taká ako z jedného kusu. No tak tie sme si tak ako oko v hlave držali, no tam tie najkrajšie veci, čo sme chytili, sme si dali ten špendlík. No a potom nám dal občas aj také krabičku 100 kusov tých entomologických špendlíkov. On bol rád, že to baví tie deti a chcel, že aby sme v tom pokračovali, že keď nás to baví, lebo vtedy, keď takto povedal, že ja som motýlkar, chytám motýle, tak každý bol za blázna. No, takže koľko razy som sa aj hambil povedať, že ja zbieram motýle, že aby ma nepovážali za somára. A potom už keď som dorastal, som sa dozvedel, že vlastne že motýle bola, kedy iba takí z grófskych rodov zbierali, takí bohatí ľudia. Tak ma to potom trošku ukludnilo, ale vždycky, keď som išiel so síťkou, tak to vždycky mi to pripadalo ako keď takto išiel, že sa na mňa ako na somára, ako na blázna. A potom sme sa s bratom tak dohodli, aby sme sa negánili medzi sebou, že on bude zbierať chrobáky a ja budem zbierať motýle, aby sme si do kapustnej nelesli. A keď som tak bol na motýloch, keď som bol sám, tak som dáke chrobáky, keď som videl kus bysrušku alebo fúzača alebo čo, tak som mu vždy chytil a doniesol a on zase občas motýla. Tak sme si tak ešte aj navzájom
dávali veci. Až dokým sme sa nepoženili a tie cesty potom boli také trošku, také jeho žena nechcela púšťať brata za mňou a neviem z jakého dôvodu, ale mňa to už nezaujíma. Nakoniec sme si našli cestu k sebe s tým, že sme pár rokov pred smrťou jeho, že sa na to vykašľal a dupol si hádam alebo čo a začal posledných 5 rokov so mňou chodiť keď ja som chodil na motýle k Uštúrovu, tak on išiel zase na chrobáky so mnou. A boli sme taká akože dvojica, chodili sme tu na dohory. Hore naša ako najväčšia srdcovka bola Driekyňa, v ktorej sme vyrastali, ako aj deti sme tam chytávali. A potom sme chodili už, no ale on bol taký precízny. Ja som taký lempel skôr na tie motýle, ja nemám ako peknú robotu, ale on bol veľmi precízny a keď zomrel, tak som už ani do Drkyni nechodil, jedine autom vystúpil po okolo vedľa auta, lebo teraz je strašne veľa medveďov a sám sa bojím chodiť. Tak. Asi toľko. Ešte som chcel povedať to, že keď som chodil na burzy do Bratislavy viac rokov dozadu, tak som ešte stretol tam aj pána Okáliho, aj tých asistentov, to už boli tiež starí páni, tak som sa akurát pozdravil, moc nás nepoznal s bratom, ale si tak akože potom ako vyzeral, že si spomenul, ale čo je pravda, to nie. Najviac ma mrzí to, že keď som sa aj vyučil za keramika, tak som musel spraviť taký tanier a že do toho taniera by som namaloval takého jasoňa veľkého. A že by som ho išiel darovať, že to má ako dar odo mňa za to, že sa venoval ako nám, deťom a nerobilo mu to ťažkosti. Vždycky si našiel čas, no ale to som nesplnil, čo som si predsavzal. A vždycky som, keď my sme vlastne blízko aj bývali, aj rásli partia a furt sme sa s bratom na ňom smiali. A myslím dobrom na Okálim, keď išiel z Národného múzea a cez cestu bol taký bufet, kde bola aj držková, aj jedla, aj šaláty. No a on keď išiel cez tú cestu, mal také okuliare hrubé a ten biely plášť, ten vial, to vietor vždycky fúkal, to vialo to a išiel ako taký, na môj prípad ako taký roztržitý profesor a vždycky ako aniel, ktorý nevie lietať, ten plášť za ním vial. A potom sme ešte čakali, kedy ja už ako dlho je, že chceme ísť, ak pôjde nazad. My sme vždycky ako na ňa čakali. Keď sa uznaje, hej, že taký, ale on bol aj od tvár mal on vždycky, že akože od prírody, aj v tvári bolo vidno, že to bol dobrý človek, že to nebol taký krivák. Bol to človek, ktorý asi bol celý rád, že robí to, čo má strašne rád. Nikdy nezdvihol hlas, vždycky rozprával v kľude. A ešte taká príhoda, no a brat, keď nám to ukazoval, musel takde odbehnúť, že príde za chvíľu. No a brat z krabici, čo nám ako ukazoval, tak vybral čo to tie japonské fúzače, také tie veľké. Zobral a do vrecka pichol a hovorím, Lado, čo to robíš, čo sa ti doláme kadečo, a čestným špendlíkom. A on celý toto tam pichol a keď prišiel, tak sme uzerali, no že pán Okáli, že už ideme, lebo musíme ísť domov a kadečo, a že išiel ako, ja som za ňu vždycky pozeral, išiel ako posratý. A keď prišiel domov, ja som jedinú vec nepochopil, že ten veľký chrobák, ktorý mal skoro zhruba ten fúzač, 10-12 cm ani nebol zlomený, tak ho vytiahol aj to. A že ako ten špendlík, že ho nepichal, možno pichal, ale pretrpel to, že má a on to z toho chrobáka, neviem, či aj do dneska nemá, ako ja ho ukradol v Národnom múzeu. No ale ich tam bolo veľa tých
tých, neviem, ako sa volali, batocera, tak, batocery to boli. A my, keď sme chodili, až dokým nezomrela po burzách, on vždycky si kupoval kadejaké, on mal možno všetky druhy batocer, aké sú na svete. A tie batocery ho od toho detstva, čo tu prvú ukradol v Národnom múzeu, držala. A už ten chlap, taký Čech, tam jeden má taký veľký pult, dlhý, chudý. Chlap je to, okolo 50-ky. A ten, keď ho už videl, a kričal už aj na môjho brata, vždy, aha, batocera ide. On mu vždycky zháňal kadejaké, buď nové druhy, alebo také, čo boli, čo sa nepredávali vždycky, aj keď tak nebol, tak kde. On chodil aj po svete, po burzách. Takže ho vždycky, keď videl takú zaujímavú batoceru, vždycky kúpil a mu doniesol na burzu. Spomínal si aj Lačíka raz. No, k Lačíkovi sme už... Bolo tak, že vlastne my sme rastli v Bratislave, no ale na prázdniny, na všetky prázdniny sme chodili do Slovenskej Lubčík u Starkej. No potom som si tak tú Lubčiu zamiloval, že už v tej Bratislave by som nevydržal nič. A vlastne ja som sa vyučil tu pri Starkej som bol do školy, som chodil len do Bratislavy. A tu som vlastne Lubčiu, toto, keď sme s bratom boli, tak do rodiny... U koho sa učil za keramikára? Ja? U Emila Majolda, to bol pojem nie slovenskej, československej keramiky. No ale to je nepodstatné, lebo čo my hovoríme o chrobákoch, motýloch, no, ktoré robíme z keramiky. Je to také náročnejšie a keď poviem, že na každého motýla, ktorý je vložený v tanieri, že 5 €, tak sa im to veľa zdá, no ale to ja spravím 10 čálok, kým ja spravím to jedno motýlo. A 10 čálok je po 3 €, tak to je 30 €, takže vlastne ja na tom len som prerábal a ešte sa to ľuďom veľa zdalo, tak ja to už nerobím. Na čo sa mám snažiť? No a k tomu Láčikovi, moja starka, čo mala sestru, tak jej sestra mala syna v Banskej Bystrici, volal sa Koróni a ten jej syn mal za ženu Česku, ktorej bol, neviem či brat, pán Láčik. No a pani ešte žije, tu je v domove dôchodcov v Lubči. A ona vždy bola taký studený čumák, tak som nebol ešte ani pozrieť tunák. Ale nie kvôli tomu, že som zanevrel, ale v takom domove, kde ja nemusím ísť, lebo mám výhrady kvôli majiteľovi a kvôli systému. No a keď tá pani, ona vedela, že tie motýle zbierame, a to sme zbierali ešte tak, len začali, takže k nemu nás, že choďte k nemu, tak sme išli k nemu, on sa nás že nám dačo ukáže, toto vysvetlí a zbaví sa nás na čo. To bol taký starší pán a on bol taký, ale vyzeral akože odmeraný, ale nebol, on sa nám venoval a on keď sme prišli aj druhýkrát k nemu, tak sme videli, že sa tešil, že to není len chvíľkové, že sme chceli dačo vedieť, ale že sa venuje, chceme sa tomu venovať aj trošku serióznejšie. Tak nám ukazoval zbierky, čo on mal tam. On aj potom ukazoval nám aj ako sa rozpína. Nakoniec daroval nám obidvoje s bratom, ale brat bol chrobáčkár, ale on rád chodil so mňou. On rád tiež počúval, ako ja počúvam rád aj o chrobákoch. Tak on zase o motýloch. Tak nám dal 6 rozpínadiel, takých drevených, jeho, a tak brat mi ich dal, lebo podľa ja som chrobačka, to sme mu nevraveli, ale sme chodili k nemu a viem, že pri dverách, ako sa vchádzalo, to bol činžák na kanáli, tam ešte tedy voda tiekla. Na sídlisku, hej, taká ako riečka, nie potok, ale riečka. A on tam chodí také vrby, alebo čo tam bolo, to neviem presne, ale asi vrby. A on býval asi na druhom poschodí, tak sme k nemu chodili, a keď sa chodilo mu do bytu, mal taký ako na stene taký kecpult, keby mal taký do šikma. No a
on nám tam vždycky ukazoval, že on postojačky všetkých motýle preparoval. On stál a tak ich preparoval a na tom vedľa mal stolík a tam mal už tie potreby špendlíky, pinzety a smrtničky. No a vždycky nás ešte tak zaujalo aj to, že keď sme k nemu prišli, že ten byt celý ako keby octanom smrdel. Takým octanom a hovoril nám, že večer okná mal do toho kanálu z kuchyni, že tam večer si zapaluje lampu a na tú lampu chytá ešte nočné motýle. A potom ešte nám vravel, že mal tam také tie exotické, myslím, teraz je to, sa to volá, neviem, Pernei, Saturnia Pernei. No tie to také veľké. Anterea. Čo? Anterea perni. Anterea Perni, hej. Taký mal, že aj to choval, aj to, on mi celý hotový z toho. Tak nám aj dal vždycky 2-3 kusy. Pamätám si ešte, čo mi poslanec dal. On Saturnia Pavonia mi dal tiež takú samičku peknú veľkú, ale tá bola tak krásne rozprestretá. To neviem, či by to nedokázali počítač tak symetricky rozprestrieť. To bolo na stotiny milimetrách, by to bolo urobené. Nádhernú robotu mal. Nádhernú. A potom nám rozprával, ako ich choval, ako ich bol ešte aj vypúšťať, že som zvedel, že oni prežijú aj zimu, že aj túto majú. Takže ešte ich chodil na kopec na Urpín, ich tam potom kúkli, že aby sa vyliali a ešte sa chytia. A že pár rokov tam on chodil tam na ten Urpín chytať. A že sa to jednoducho neujalo, ale myslel si, že sa to víme. To vtedy ešte nebolo také prísne, že importované tie by sa nemali púšťať do prírody našej. On bol taký, nie že fanatik, taký on bol skôr, no ako, Láčik pripadal ako taký profesor, čo sa týka motýlkárstva, a pritom on mal iné povolanie, on bol taký, čo ja neviem, či nie právnik, ale taký prednost a dačo. Viem, že mal takú štátnu funkciu. No a keď som bol, ešte mi knižku podaroval, také, nie ani knižka, také listy to boli, ale krásne prevedené, starodávna, také väzbe to bolo, v takých doskách a tam boli tie listy. A tam ešte mal takou tenučkou, ceruskou popísané aj tak, že keď tam napísali, neviem, ktorý mesiac, či on písal, ktorý mesiac to tu je, ako v Bystrici a okolí. A ja som išiel na vojnu a keď som sa vrátil z vojny, tak mi povedali, že pán Láčik zomrel. Takže mu to nemal ani ako tú knižku vrátiť, takže zostala pri mne. A čo týka tej Zdenky, no to bolo vlastne, to bola netier Láčiková, tá, čo mala toho Janka Koronieho za muža. No a tá jednoducho, som vedel, že strašne chcela zbierky predať všetky od Láčika, lebo ona bola ako dedička. Všetky zbierky predať a si myslela, že tie zbierky majú raz takú hodnotu, ako dostala za ne. No, ale my ako deti sme chceli pár vecí a to ako celok chcela. No my sme to nechceli kúpiť, my mysleli, že nám to daruje. Ale ona nebola z tej Jankovej strany, že by Janko by nám dal aj všetko. On ako vlastne muž tej Zdenky, že bol taký veľký dobrák. Takže asi toľko, čo sa týka Láčikovi.